Ahoj, ja som Janko a dneska ťa vítam pri novom videu z Minecraftu. OK, a dneska to bude video znova z modpacku, ktorý som začal natáčať asi mesiac dozadu. Prepáči, že som sa k tomu nedostal skorej, ale čakal som na nový mikrofón, potom som čakal na stojan na mikrofón a všetko veľmi dlho trvalo. Ale teraz sme sa už dostali k tomuto, takže asi to zoberiem nejaké veci. A rozmýšľal som, čo by sme robili v dnešnom dieli a napadlo ma, že by sme mohli preskúmať tento dungeon, aby sme postupne mohli odísť z tohto dungeonu. Takže uvidíme, čo to bude. Myslím si, že mám dosť dobré veci na to, aby sme to vedeli prežiť. Tento super diamond je celkom dobrý. A vydal som lucky bloky pár dní dozadu. Alebo možno tu už bude aj pre vás týždeň. Ja tu mám celkom dobré FPS dropy z tých shaderov, ale to nevadí. A hlavne tie lucky bloky vyšli z Gaming.cz, čo neviem, koľko má zhľadnutie, asi nejaký 300-400. Nie je to zrovna moc, ale po tej mojej dlhej pauze sa ani nečudujem. Wow, čo to je? Iron pickaxe, OK. Ja to tu chcem nejak prehľadať, nemám nejaké lepšie veci. Wow. Tak to nechcem ani ísť k tomu. Ale tu je toto zničím. Dúfam, že nie sú tí zombíci moc nahlas, lebo ja ich počujem celkom hlasno. Ale zároveň by to malo byť v pohode. Dobre, tohto malého zabijeme. OK. Wow, nejaký armor padol. Čo to je? Čo to bolo za zvuk? Aha, ona začala noc. A noc je to nejaká špeciálne nebezpečná. Dobre, ten môj armor je dobrý. Počul som nejaký úplne divný zvuk. Ale úplne divný zvuk. A ja ho počujem stále, to bolo, čo musí byť. Aha, ja už nemám torče. Super. Čo to je? Ja neviem, či to počujete. Ale on tu je niekde veľmi nechutný zvuk. Inak tu je tma, ja viem, nemám torče. Ale ja to vidím celkom svetlo. Neviem, či to aj vy vidíte tak svetlo. A ja si viem vlastne spraviť torče. Wow, nejaký nový meč. OK, ten si zoberiem pre istotu. Keď sa mi zničí ten super diamond. Ja si spravím tie torče, ale ja to počujem nejaký nechutný zvuk. A neviem, čo to je. Wow, backpack. Ja, to je ten toolbag, jasné. Už viem, čo to je. OK. OK, som späť. Už to ide plynulo. Mal som zle nastavené svetla v Minecrafte. Lebo som sa hral s tým, aby to išlo čo najviac FPS a dobre. Celkom dobre je to asi spravené. Keďže mám 75 FPS. OK, super torče. Enchanted book. A to sú nejaké nové enchanty. A neviem, čo to je. Počkaj, toto dám preč. Tak. OK, čo potrebujem odtiaľto ešte? Ja si myslím, že asi už nič. OK, tu už nič viac není. Dá sa tu ísť nejak dole? Že by? Alebo asi aj nie. Ale je tu nejaké orečko. Tak to si zoberiem. OK, tak asi pôjdem naspäť. Lebo nejak nechcem ísť moc hlboko. Keď tu by som mohol ísť dole vlastne. Aha, to sa dole ísť nedá. Niekde sa tu dalo ísť ešte ďalej. Keď by som sa mohol ísť pozrieť ešte ďalej predtým, ak sa vrátim späť. A chcel by som ísť preskúmovať aj svet. Lebo podľa mňa je nezáživné furt by v jednom dungeone. Niekoľko epizód. Tam by nebola čo. Nejaká čest statuje, torče, super, to určite berem, chleba, to berem. Jablka, protection vám to nepotrebujem. Ja si zoberiem, nezoberiem asi. Chcel som si zobrať ešte to jedlo, zoberiem to takto nejako. Tak, dajme tomu, mám tu prílbu, to použijem. A chcel som volať, čo to je. Wow, ja som dostal nejaký shield, OK, ale má len jedno použitie. Rýchlo zničím tento spawner. Wow, ja už som level 30, bolo by dobré nájsť enchanting a toto to ide dole. To je zaujímavé. A práve mi píše, co znamená, preto som sa na chvíľu stopol. Lebo sa dohadujeme na natáčení ďalšieho videa. Harvest level 3, OK. Každopádne, keď ste sa už dostali sem, do 5 minúty plus minus, tak by som vás chcel poprosiť, aby napíšete dole do komentárov, že nejaký nápad na nejakú sériu, čo by ste chceli vidieť, alebo čo fakt v momentálnej dobe ide, a môžete samozrejme do toho zakomponovať aj Gaming.cz, alebo len Kuču, alebo len Cezmena, ak by ste chceli vidieť len jedného vo videu. Ja už mám nejaké také plány, že čo by som mohol točiť. Samozrejme to není akože všetko a ešte veľa vecí prichádza. A ja si potrebujem stíšiť hlavne Minecraft, lebo mi to tu strašne hučí. Tak teraz som sa nevidel sústrediť na to, čo vôbec rozprávam. A padla mi nejaká sekera. Ale to je asi obyčajná zlatá.
A chystá sa veľa vecí, neviem, či ste si to všimli, ale vydal som takú krátku epizódu k seriálu, ktorý plánujem. Momentálne robíme na tom viacerý, nechcem to nejak moc spoilerovať, ale tí, čo sledujete Let's Play, tak budete mať občas takýto inside info odo mňa. A momentálne sa na tom stále pracuje, viac zatiaľ nepoviem, ale pracuje sa na tom každodenne, by som to nazval. A ja si myslím, že touto cestou sa niekam nedostaneme. A ono mi to tu miestami laguje, wow, tu je ale strašne veľa zombíkov asi. A ja si asi budem vypínať shadery, keď som takto schovaný vole kde. Lebo si myslím, že tie shadery sú úplne zbytočné, keď som v jaskyni, lebo len to bere FPSK a hlavne v modpacku. Ono keď hrám vanilu, tak tie shadery mi idú 150 FPS, ale ako hrám modpack, tak to je extrém. Takže ja si vypnem. Nejaký moc momentálne nepotrebujem, hlavne nech to video vyzerá dobre a uvidíte viac, lebo shadery trošku stmavšujú video, dobre to hovorím. No, wow, teraz vidím úplne super a mám 76 FPS, lebo tak to mám obmedzené kvôli natáčaniu. OK, ruplo mi brnenie a tento meč je fakt super, tento meč je naozaj super, ale úplne super. OK, oni tam bojujú proti sebe. Dobre, bojujte proti sebe kľudne. Aha, to bola pasca. Wow. Fakt akože wow. Toto som naozaj nečakal. Ale že vôbec, to je diamant? To nie je diamant. Dobre, ja sa trošku musím nahilovať pred tým, ak pôjde na tie silverfishe. Keď oni prídu za mnou, očividne. Umrite. Wow, tu je nejaká špeciálna a padli mi nohavice z nej. A má nejaké špeciálne enchanty tie nohavice, ale sakra. Ja sa neviem sústrediť na to, čo hovorím, lebo ja asi umrem. Hej, super, umrel som. Sranda. Takže ja sa tam dostanem späť. Ozvem sa. OK, som späť a tu je ten portál špeciálny, čo som chcel nájsť. Ale teraz sa tým nebudeme zaoberať, je to dosť blízko toho dungeonu. Ten dungeon je tu, som sa už k nemu dostal a tu hneď je ten portál, v ktorom vieme ísť do špeciálnej dimenzii, ale na to sa potom dostaneme. Teraz rýchlo utekám pre tie veci a ešte raz to strihnem a potom sa ozvem. OK, som tu, som na tomto hrobe, keď ho zničím, to by mi mali padnúť veci, hej, super. Padli mi veci a ja si rýchlo musím dať na seba nejaký lepší armor, lebo ten, čo som si zobral z chesty, nie je najlepší. Akože z domu, čo som si zobral, ja si rýchlo sa musím dať meč. Toto a ja nemám dosť miesta. Pane Bože, koľko vecí tu mám. Ja si to budem musieť rýchlo nejak vyhádzať. Veci, čo nepotrebujem. Nech si viem zobrať svoje, akože aj dôležité veci. Ja si tam ešte tú čapicu na seba. Zoberiem toto. Sakra, prečo mám toľko vecí? Ja počujem toho skeletona za mnou. Ja si som vedomý, že za mnou je skeleton. Tak není za mnou. Ale je tu bola kde? Tu je. Tak to bol zombík, okej. Okay. Ale počujem tu aj skeletona a tu je strašne veľa spawnerov. Páne Bože! Tak to sa nečudujem, že ma tu zabili. To sa vážne nečudujem, že ma tu zabili. Ja to tu musím nejak premyslieť, ja som si nezobral jedlo. Čo je veľmi zlé. Akože ja ich zabijem na ranu viac menej, ale keď ich tu je veľmi veľa, tak nemám šancu. Aha. Ja potrebujem jesť, rýchlo. Toto nie je taký Lucky Dungeon, sakra. A počujem zase nejaké divné zvuky. A tam je Enderman, ktorého nechcem vôbec nahnevať, lebo to už Enderman by bol na mňa moc. Ja som v nejakom strongholde, alebo čo to tu je? Ja počujem Blazov. Tak to už vôbec není super toto. A spanú ďalší zombíci proste. Aj Enderman je tu, všetko možné tu je. To nové PvPčko je hrozné. Ja by som akože len spam klikoval, ak mám byť úprimný. Tu je nejaký ten bag, ale teraz kašlem na bag. Ja potrebujem si spraviť nejakú safe zónu, aby som nezomrel. Iron pickaxe nepotrebujem. Zabijeme toho Endermana rovno. Toto si zoberiem. Nee, tam bolo zasa TNTčko. Prečo tie pasce sú všade? Unbreaking 3, to nepotrebujem. Regeneration si asi zoberiem. To sa mi zíde. Strafe ani neviem, čo je. Ten štít si zoberiem.
predsa len je nepoužitý. Ja toto vykopem, ja tomu to neverím. Tam budú určite TNTčka. Jasné, že sú tam TNTčka. Teda aspoň si myslím, že sú tam TNTčka. Tak nie sú. Čo? Aha. Jasné, on tam je dispenser s týmito, jak sa hľadajú, šípy. Oh, ja mám super diamond legíny, okej. Okay. Teraz si zoberiem tie veci a teraz toto musím zobrať, prečo to TNT? Je to TNT? Wow, super diamondy. Tie som aj nečakal, že nájdem. Ktoré nepotrebujem? Protection 1. Ja chcem tie ultra diamondy, lebo oni sa zídu. Nech si dokončím armor, nech som potom trošku silnejší. A tu sú schody hore. Čo neviem, či chcem ísť hore. Ja neviem, či to je nejaký boss. Alebo či je to proste len takto dungeon. S veľmi veľa zombíkmi. Čo je možné, že to je len takto dungeon. Som na 20 výška, no by to malo ísť ešte niekde dole. Ja som si istý, že kde. Ja tu počujem všade blazov. Ale že úplne blízko. Oni tu musia byť niekde blazovia, ale ja neviem kde. Ja vôbec neviem kde. Ale asi sa tu zabývam. Nie priamo v tomto dungeon, pôjdem vyššie. Ale asi sa tu zabývam. No ja sa potrebujem dostať späť. Wow, tu sú XPčka. Wow. Okej. Okej, tu je strašne veľa vecí. Respektíve je strašne veľa modbov, nie je strašne veľa vecí. Ale ja to potrebujem hlavne to vyzabíjať. Tu vidím ďalší Ultra Diamond. Ten si rýchlo zoberiem. Veľmi extrémne rýchlo si ho zoberiem. Aha, tam potrebujem ísť hore, odtiaľ som prišiel vlastne. Jak ma môže zapalovať? Dobre, ja sa rýchlo najem. Toto je strašne hardcore. To bol Wither Skeleton, wow. OK. Aha. Ona ma zabíjala ovca a potom z nej vypadla démon ovca. Ja tu už nechcem byť. Toto je už nejaký Herobrine na mňa tuto. Aha. Jak odtiaľ to zdrhnem? Idú na mňa ovce, Herobrine tu je určite volakde. Ja nemám ani bloky. Dobre, ja potrebujem rýchlo zdrhnúť. Ale extrémne rýchlo potrebujem zdrhnúť. Toto preč, rýchlo, okej. Okay. Zabiť. A armor mi z neho padol. By som si mohol nejak zobrať. Rýchlosti, ale neviem čo zahodím. Toto. Protection mám, tak to je nič moc. Dobre. Ja idem rýchlo hore, pozor. Ne. Ale oni mi celkom uberajú, ako. Nemám najlepší armor, samozrejme. Mám celkom obyčajný armor, ale aj tak mi celkom dosť uberajú. Dobre, tu už by to malo byť čisté. Tu sa najem torty. Tady to sa mi zdá, že ideme späť ku mne domov. Ku mne domov. K mojej česte. To je asi taký domov, že len česta tam je. A myslím, že to je ešte vyššie? Či milím sa? Myslím, že to je ešte vyššie. Ale nie som si istý. Hej, to by malo byť tuto. Aha, super, super, ja aj viem chodiť, super. Tak a myslím, že by to tu malo byť. Myslím, nie som si istý. Hej, toto je ono, tam je tá moja česta. Super, tak som získal nejaké zaujímavé veci. Mám 6 Ultra Diamondov, mohol by som spraviť nejaké prílbu napríklad. Spravím asi prílbu. Lebo on ten armor naozaj potrebujem, videli ste, že veľmi ľahko sa to dá umrieť. OK, ja si sem nahážem ten armor. Ten štít, ale by som mohol používať celkom, nie? No, nie, to normálny štít, len je na ňom vzor. To by celkom šlo. A potrebujem podkladať ešte toto. Toto. A chcel by som dneska ešte rýchlo vybehnúť, nájsť diamanty a spraviť si postupne enchanting, lebo bez enchantov je to fakt hardcore toto hrať. Fakt nechcem to hrať bez enchantov, lebo tie enchanty sú akože fakt dôležité. Takže ešte vybehnem hore. A napíšte mi ešte do komentárov, že či chcete, aby som mal teraz zapnuté shadery, keď budem na povrchu alebo nie. Ja ich teraz ako zapnem, lebo momentálne dneska na tomto videu sme sa dohodli. Teda ja som sa s vami dohodol, že keď budeme vonku, tak budeme so shaderami. OK, sme späť. A so shaderami. Lebo akože mi sa tie shadery celkom páčia. Akože úprimne sa mi fakt páčia. No neviem jak vám. Ja by som si sem chcel dať waypoint, ale ja neviem ako otváram mapu, čo som spravil. OK, našiel som to. New waypoint. Dom. Co mal zle nastavený Minecraft.
Super, mám to tu. Aby som nestratil, kde dočasne bývam. No by to bolo celkom nepríjemné. Ja si ten štít dám preč. Teraz ho nepotrebujem, dám si pre istotu Enter Perlu, mám tu ten Regeneration. A hľadám momentálne diamanty. Ja viem, že na diamanty je dobré aj ťažiť, ale je šanca, že sa to vygeneruje volačo, v čom budú rýchle diamanty. Čo podľa mňa je lepšie, aspoň trošku aj pozerám, že čo je v okolí môjho domu. Ak to môžeme nazvať dom. Robí to volačo tá kvetina? Nerobí to nič, okej. Okay. Lebo sú to také kvetiny, čo vás proste instant nevedia zabiť, ale ty čo. No teraz mi nejaká dala slowness. Takže ono je tu hocičo, tomu odpeku. A keď sa dostaneme do 10. dielu a budete chcieť, tak by som vám dal na stiahnutie ten modpack. Alebo aspoň zoznam modov, ešte uvidím, lebo ono, tie modpacky sú teraz tak, že keď si spravím modpack a stiahne to veľa ľudí, tak už potom tam sú nejaké komplikácie. Takže uvidíme ešte, akým štýlom to spravím. Každopádne, diamanty tu zatiaľ nikde nevidím, je to toto. Čo naozaj neviem, čo robí. Ja tam viem dať nejaké veci, ale ja vážne neviem čo. Aha, zasa mi tu volačo spawnlo, ja som sa strašne zlakol. Takže ja idem preč. Aha, ona mi padla tá vec, čo tam mám dať. Aha. Aha, oni sa tu spawnujú títo, ja im mám zabíjať. A z nimi padajú tie itemy, ktoré chcú odo mňa. Aha, tak to by sme mohli spraviť dneska. Toto je celkom creepy, ale... Akože tuto nejaký tým obovia sú fakt creepy. Dobre, z tohto padlo niečo nové. Ale tento item nechcú. Ten item nechcú odo mňa. Ja nemám jedlo. Mám. A ona začína noc. Wow, tento je fakt silný. On je stále silnejší a silnejší. A ja budem úprimný, ale cez noc nechcem byť moc vonku. Zasa tá kosť, ja potrebujem tie dva itemy. Ale serema, že z toho jedného mi nič nepadlo. Lebo možno padlo a stratil som to. Super, je tu ďalší. Aha, oni sú silní. Padlo mi volačo, neviem, či už som to mal predtým. Rýchlo to pozriem. Mal, sakra. Ja potrebujem tie nové itemy. Wow, mám niečo nové. Tak, už len jedno, poď. OK, myslím, že to je tá posledná vec. Či? Hej, je. Wow, čo sa teda stane? No ja to neviem otvoriť. Aha, ono to... Wow, to sú ale super efekty. To sú naozaj super efekty. Ono sa to spojí a dostane nejakú tú špeciálnu vec. Wow. A viem si ju zobrať? Wow. Neviem, čo s tým viem robiť, ale je to nejaký špeciálny talizmán. Dostal som aj achievement za to? Neviem. Neviem, čo som to práve dostal. Ale asi to bude dosť vzácny item. Ja sa rýchlo pozriem, čo sa s tým dá robiť. Nedá sa s tým nič robiť. To určite bude na nejaké špeciálne rituály. Každopádne ja idem teraz už domov. Lebo už asi s tým diamantom nič nebude. Každopádne do ďalšieho dielu. Lag. OK. Každopádne do ďalšieho dielu si určite chcem zohnať diamanty. Nech si mi spraviť už enchanting a postupne trošku si vylepšiť zbroj. A možno aj niekam ísť, spraviť si loďky alebo volačo. A ja nemám jedlo, sakra. Dúfam, že ma nikto neprepadne. A ja si myslím, že to aj ukončím. Sice ako, neviem, aké dlhé video bude, ale ja už natáčam pol hodinu. Čo akože dneska sme toho nejak veľa... Au! Toto sú nejaké herobrajnové kravy. Ja to tu hasím. To sú nejaké herobrajnové kravy. Každopádne dneska respektíve trošku pobehal ešte ten dungeon. Nejaké veci som získal. OK, ja idem spať. Ja neviem, či počujete tie zvuky, ale toto je na mňa moc. Ja idem reálne spať. Mám nejaké divné FPS dropy a veľmi divné zvuky. A dúfam, že tu mám posteľ, lebo ja si nepamätám, či mám posteľ, a keď nemám posteľ, to bude... Aha. Takže posteľej. Posteľ by som chcel. Dobre, OK, asi som mal viac pavúkov zabíjať, takže proste není. Super, tak ďalšie video
buď budeme pokračovať v tej noci, alebo za kamerou si skúsim natiahnuť nejaké tie diamanty. Ja si otvorím ešte toto. Wow, ok. Tak to je nič zaujímavé. Ale mám aspoň luk po dneskajšku. A rozhodne ďalší diel už skúsime ten enchanting a pôjdeme pravdepodobne aj do Nedru. Lebo je to ten špeciálny enchanting a na to potrebujete blaze powder. Čiže budem musieť ísť do Nedru. Keď chcem ten lepší enchanting a určite ho chcem, lebo tam sa dá vyberať, aký enchant chcem. A to je určite lepšie, ak náhodne si enchantovať také super veci, jak super diamond, meč alebo tak. A ja si myslím, že by to pre toto video bolo všetko. Nezabudnite dať like, komentár, odber, zvonček, samozrejme, lebo zvonček je tiež podstatný. A uvidíme sa v ďalšej videu. Ahoj.